Video správe renovovaného domu môjho popoludní. To som bol na briežku, teraz idem po ceste. Predná časť. Fasáda, marmolit, rakúska silikátová omietka. Zadná časť, tiež je zo silikátovej omietky. Idem do dvora. Všetko na tretie je brána. Práve svieti popoludnejšie slnko o 5. hodine popoludní. Ideme do obývačky. WC. Plynové kúrenie je zapnuté, aby vyschla nová omietka. Bude non-stop zapnuté až do budúceho jara. Predná izba. Vonkajšie rolety sú na poli stiahnuté, pretože vetráky sú otvorené, aby vetrala čerstvá omietka. 7 vrstiev bol nahodením po zhodení komplet omietky zvonka, prevažne aj znútra. Pletivo drôtené, desiatky vriec Unimaltu, kleber, siečka, znovu kleber, penetračná tekutina, všade, aj dnu, aj von. A rakúska silikátová omietka, ktorá ma vyšla s prácou okolo 70 000 korún. Toto máme kuchyňu. Splynový sporák. Plynové kúrenie gamatky. Tu teraz spávam, pretože na kanape, pretože tam sú otvorené z tých predných izbách vetráky a noci sú dosť chladné, ale tu nie. Veľmi dobre som sa vyspal. Tak tu je kúpeľňa, nový boiler, váňa. Vešiak. A tu je špajza. Vchod na poval. Núdzový. Príves znovu tiež namalovaný, všetko je premalované. 380 V je na polievanie v záhrade, systematické zavlačovanie záhrady. Toto je komora, tiež renovovaná, vidno nové steny. Slúži zároveň ako aj dielňa. Tiež je tu vodovod.
Áno, traktor Terra. Tu si pozriem zadnú stenu ešte. Tu vidieť komplet, jak je tiež novo natiahnutá. Majster ma prehovára, že na zadnú stenu nebude treba tú drahovú omietku, ale aj to som dal. Letné dvere sú otvorené, sú aj zimné, aj letné dvere. Pohľad z dola. Pohľad na záhradu. Veľká záhrada 11-árová. Tam vidieť motor. Hospodárske budovy. Tak toto je renovovaný dom. Za 6 000 som investoval. Teraz je možný predaj za 24 900.